prečím ťa chráni tvoj strach? Ak máš konkrétny strach, skús sa mu prihovoriť, kedy a prečo ťa začal chrániť. Ja sa bojím toho, že... A to je fakt, keď teraz nad tým tak rozmýšľam, no možno zajtra by som povedal niečo iné, doví. Ale ja sa bojím toho, že by sa mi nikdy nepodarilo úplne zmieriť sám ze sebou, že momentálne tento strach je pre mňa hnacím motorom a chráni ma od toho, aby som nebol produktívny, aby som nerobil veci, aby som proste, chráni ma od toho, aby som neupadol aj kreatívne, aj životné proste. Mhm. Má tá cesta za tým úplným zmierením sa se samým sebou a nájdením toho nejakého pokoja má vlastne momentálne je to môjim motorom a je to pozitívna vec, že nemá to. Ale preto, lebo tam na konci dúfam, že príde ten moment, kedy jednoducho už všetko dám bokom a budem schopný proste len byť. A prestať mať proste strach a úzkosti z existencie a že budem a zbytia vlastne. Mhm. Ja to nazývam úzkosť zbytia, vlastne niektoré veci sa mi dejú. A toho sa bojím, že by ten moment nikdy neprišiel.